Od roku 2015 program televízie Lux obohacujú aj priame prenosy slovenských svätých homší z mestečka Tappan v štáte New York. Doposiaľ sme odvysielali už takmer 20 svätých homší, ktoré spájajú slovenských rodákov s domovom spoza oceánu. Priame prenosy bývajú zatiaľ raz do mesiaca v sobotu. Sväté omše slúžia slovenskí kňazi z oratória svätého Filipa Neriho alebo z okolitých farností. To ich duchovné povzbudenie je veľmi potrebné, hlavne pre nás, žijúcich tak ďaleko od domova. Žiaľ, nie každá komunita má stáleho kňaza, ktorý môže prísť. Napríklad v Trenton my máme fádra Petra, ktorý prichádza z oratória v Tappane, ktorý je viac ako 150 mil vzdialený. Veľmi si to vážime, že môže medzi nás prísť. Zvlášť tu v Amerike je to požehnanie, že človek sa môže zúčastniť na svätej omši aj mimo nedela. A to ešte v slovenskom jazyku je pre nás o to väčšie požehnanie, že môžeme tu byť prítomní nielen pred kamerami, ale takisto byť spojení s našimi blízkymi na Slovensku. Rád chodím na sväté omše. Prenosy sa uskutočňujú aj vďaka spolupracovníkom v Tappane a sú ovládané z réžie zo Slovenska. Počas svätej omše sa nachádzam v zakristii vo vedľajšej miestnosti, kde som v spojení s Bratislavou, ktorá si vlastne všetko ovláda na diaľku. Na Slovensku, ale aj tu ľudia môžu vnímať cirkev internacionálne. Čiže nie len vnímať, že cirkev pôsobí v mojej farnosti, tam, kde žijem, na Slovensku, ale zároveň, že tá cirkev je nejakým domovom pre mňa aj na Slovensku, alebo aj v Spojených štátoch amerických. Z tejto kaplnky oratória svätého Filipa Neriho sú už naplánované aj ďalšie termíny prenosov slovenských svätých omší. Pre televíziu Lux z Tappan, New York, Aneta Lisa.